Tak, ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli androidbox.sk. Tak dneska sa pozrieme na 4 aplikácie, ktoré ja najviac využívam, alebo s ktorými aplikáciami vy máte problém, alebo čo vám vadí na Android systéme, Android TV a neviete si s tým rady. Takže tieto aplikácie vám mnohom pomôžu. Takže prvá aplikácia je určite moja top, je to Nebula Manager. Čo je vlastne Nebula Manager? Je to vlastne jednoduchý nástroj na vytvorenie ďalšej skratky aplikácií na domovskej obrazovke Android TV pre lepšie prispôsobenie. Takže ja už tu mám túto apku nainštalovanú, tak pridáme si tam aplikácie a vidíme, že na domovskej obrazovke máme už aplikácie, ktoré chceme. Tak môžeme si to presunúť aj do aj vyššie alebo nižšie. Výborná aplikácia, fakt Nebula Manager, dajte si tam vlastné aplikácie a rýchlo tu spustíte, OK. Dobre, takže to bol Nebula Manager, výborná apka. Ideme ďalej, pozrieme sa na webový prehliadač. Mnohí sa sťažujete, že nemôžete do svojho Android boxu nainštalovať plnohodnotný webový prehliadač. Žiaľ, bohužiaľ, je to tak, Android TV neobsahuje Chrome. Aj keď si ho tam nainštalujete, tak bohužiaľ to ovládanie je skutočne je to nepoužiteľné. Takže riešením je inštalácia Firefox ATV cez aplikáciu Downloader. Takže ja už tu mám túto aplikáciu stiahnutú. Tak dáme si do vyhľadávania Firefox ATV. Tak a stiahneme si Firefox. Tak pôjdeme dole a stiahneme si Firefox. Takže Firefox máme stiahnutý, tak stiahuje nám to. Tak teraz si tento webový prehľadač nainštalujeme. Možno sa pýtate, prečo Firefox ATV, veď tu máme Chrome, Internet Explorer a tak ďalej. Áno, ale bohužiaľ v systéme Android TV, aj keď máme webové prehľadače, ako som spomínal, veľmi zle sa ovládajú. Kompatibilita je fakt úbohá. Takže určite preto som vybral tento Firefox ATV. Ja s nimi pozerám, s týmto webovým prehľadačom pozerám husté TV, Tipsport webovú stránku a všetko funguje fakt na výbornú. Tak vyskúšame si aspoň nejaké videjko, ako nám to načíta, skúsime si to pretočiť, či nie sú nejaké záseky, ale ako som spomínal, funguje to na výbornú a odporúčam všetkými desiatimi tento webový prehliadač. Stračatela Petra Vlhovej to nevadilo. Dobrý večer. Za prítomnosti kamier Joj Športu opäť v Záhrebe zvíťazí. Tak skúsime si to zväčšiť. Hodnotí aj svetové médiá a my veríme, že rovnako sa jej bude dariť aj v Kraňskej Gore. Peťa vedela, že ak na Medveďom vršku vyhrá aj tretí raz po sebe, dosiahne to, čo sa dosiaľ nikomu nepodarilo. Tak skúsime dopredu. Uspel v nej, naďalej sa tak v priebehu. Tak ako vidíte, tento webový prehliadač od Firefoxu funguje na výbornú a práve že v tomto systéme Android TV má plnú kompatibilitu. Dobre, takže to bolo Firefox TV, ideme na ďalšiu aplikáciu, ktorú veľmi často využívam, volá sa Send Files to TV. Je to vlastne na zdieľanie súborov z mobilného telefónu do Android boxu a opačne. Takže ja my si teraz vyskúšame niečo poslať. Takže chcem niečo poslať do Android boxu, takže stlačím Receive. Tak na svojom mobilnom telefóne, kde mám tiež túto aplikáciu nainštalovanú, tak otvorím si ju. A keďže chcem poslať, takže stlačím Send, tak vyberieme nejakú aplikáciu, napríklad Netflix. Tak a pošleme si ju do Android boxu.
Tak, aplikáciu máme už odoslanú, takže pôjdeme do Xplore súborový manažer, ktorý si tiež môžeme nainštalovať z obchodu Google Play, ak ste vlastníkom Android TV systému alebo Slimbox, tak pôjdeme do download a tam už je naša aplikácia, ktorú sme si odoslali z mobilného telefónu. Tak nainštalujeme si ju. Tak takisto môžeme nainštalovať buď hudbu alebo poslať si nejaké obrázky, čokoľvek, nielen aplikácie. Dobre, takže to bola veľmi dobrá aplikácia na zdieľanie súborov. Tak ideme na ďalšiu aplikáciu. Mnohí z vás sami sťažujete na niektoré aplikácie, ktoré si nainštalujete do systému Android TV alebo Slimbox TV, napríklad Magio Go, pri ktorej aplikácii stlačíte tlačítko hlasitosti a bohužiaľ buď vám to neurobi nič, alebo vám to prepne na 6. kanál. Bohužiaľ aplikácia Magio Go v systéme Slimbox TV alebo na niektorom Android TV systéme nedá sa tu ovládať hlasitosť. Riešením je premapovať tlačítka, aby nám fungovali tak, ako majú. Takže stiahneme si aplikáciu Buttons Remember, alebo ak ste vlastníkom Slimbox systému, tak už táto aplikácia je tam nainštalovaná. Ideme do Slimbox Settings, aby sme si nastavili aplikáciu. Tak musíme zadať povolenia. Tak dáme zapnúť. Tak túto aplikáciu nastavujeme Android Boxe X96 Max Plus. Slimbox verziu mám 14.5. Ak neviete, čo to je Slimbox, tak dole som nechal odkaz. Dobre, tak my už máme aplikáciu nainštalovanú, takže premapujeme si teraz tlačítka, takže stlačíme Shonglang Long Press. Tak prvé vidíme, tu máme klávesnicu, tak chceme najprv pridať, takže dáme hlasitosť plus. Tak je tu aj long press, to je odozva tlačítka, ale toto neodporúčam vôbec. My chceme, aby rýchlo tlačítko nám zareagovalo, takže toto vynecháme. Tak nasval som aj vypol block system action, to si pozrieme neskôr, prečo som to vypol. Tak dáme si hlasitosť plus. Tak OK, tak to má byť. Tak ideme do All Applications. Tak a tu si nájdeme, pôjdeme do Custom List a nájdeme si aplikáciu Magio Go. Tak Magio Go. Tak hore si aj pomenujeme aplikáciu, takisto Magio Go. Vy si môžete dať hociaký iný názov, nemusí to byť Magio Go. Môžete si dať aplikácia 1, 2, 3 a tak ďalej. To len preto, aby nám pridalo aplikáciu do custom list. Dobre, takže máme Magio Go, dáme aktivovať iba vo vybraných aplikáciách. Tak tu máme zaškrtnuté, tak odškrtneme ešte fajočku. Tak OK, takže máme hlasitosť plus, tak toto má vyzerať, OK. Tak takisto postupujeme aj pri hlasitosti na zníženie hlasitosti, takže hlasitosť minus. Takže stlačíme Shonglang Long Press, teraz to bude ísť rýchlejšie, takže dáme hlasitosť minus. Tak a tu už máme Magio Go, OK. Tak Block System Action, tu si odškrtneme na schvál, to si pozrieme neskôr, prečo som to odškrtol. Dobre, takže takto má vyzerať všetko nastavené, áno, je to OK. Dobre, takže ideme teraz na aplikáciu Magio Go a uvidíme, či nám čo všetko bude tak, ako má. Takže spustíme si aplikáciu Magio Go.
Tak a vyskúšame si tlačítka hlasitosti. Takže ako vidíme, už to funguje na výbornú. Tak zníženie, zvýšenie hlasitosti, všetko funguje ako má. Tak pri tomto stlačaní hlasitosti plus minus nám zobrazuje aj informácie ako hlavní správy, kedy nám skončí tento program. Toto môžeme aj zablokovať, ukážeme si to za chvíľu, takže si to vyskúšame. Tak plus minus, všetko funguje už ako má. Tak zobrazuje nám hlavní správy, koľko zostáva do konca programu. Toto môžeme aj zablokovať, naschvál som odškrtol. Tak otvoríme si to, naschvál som odškrtol Block System Action, takže stlačíme dlhým tlačidlom na ovládači OK a dáme Block System Action. Tak dáme Edit. Tak a tým pádom sme zablokovali akciu zobrazenia. Ak stlačíme hlasitosť zobrazenia kanálu a kedy to vlastne končí, tak teraz nám zobrazilo kanál a keď stlačíme hlasitosť, tak by sa to už nemalo objaviť. Tak, ako vidíte, je to OK, už nám nezobrazuje program pri stlačení tlačítla, aká je to stanica, kedy bude končiť a tak ďalej, tak ďalej. Zobrazí nám to iba pri prepínaní stanice. Dobre, takže to boli 4 aplikácie, ktoré ja využívam dosť často. Verím, že pomohli aj vám. Ak vám pomohli, tak budem veľmi rád. Ak sa vám páči toto video, tak dajte like. Ak sa vám páči tento YouTube kanál, tak kliknite na odber. Majte sa krásne ešte raz a čau.